No, po dlhej dobe sme zase tu. Späť, Drinks Challenge. Späť. Zajtra máme poslednú časť, dneska predposlednú. A v sobotu bude špeciálna časť zo nezostrihaných najhorších s ním videí. Pri ktorých sa pobavíte najviac. Bo tam robíme zohriny, čo neboli nikde ukázané. V čom sú tuto tie kúky? Ja viem. No, takže to je asi všetko. A dneska máme speciálneho hostia. Áno. Takže, čaute, na nový účas. No, máme tu dneska vidovacie korenie. Uhorku. Mlieko. To je trošku češké. A, počkajte. Zelený jačmeň prášok. A takto to vyzerá. Vonia to jak krmivo pre akváriové rybičky. Je to hnusné. A dneska máme špeciálneho hostia Maja. Čaute. A on bude variť. Tak. No. Nalejeme mlieko. Každý má na rovnako. Tak ešte povojeme. Tak no, to je taká omáčka. To co? Uj. Nie są na sardynki. To je kruté. Nie szlakuje mnie, nie bój się. On to jak się. Ej, swój na końcu, co tam? Na zdrowie. Nie wiedziałem to aż tak. Zle, no. Asi jak... Poporowała maczka. Maja, ty się umówi. Jak jakby są daku. To no. Maja. O maczku, że się... O maczku, hej! Kogo o maczku? Było to fajne. Wypiliśmy. Zjedliśmy. Uziło to jako maczkę taka. Ale uszło to no. Myślę, że to będzie gorsze. Ale żyjem. Není mi zle, veľmi. Viete, lebo to vždy, keď máme nejakého hostia, to máme dať čo také hnusné, ale v pohode. A keď sme my dvaja, to dať čo takú hnusnú somarinu. No a zajtra máme poslednú časť. A týmto sa aj ospravedlňujeme, že sme včera nedali. Áno, ja sa práve že ospravedlňujem, že som nemal času strihať. Kvôli natáčaniu filmu, ktorý sme natáčali už včera. A pokračujeme v piatok. A dnes bude tá časť, čo mala byť včera. A zajtra ráno bude tá, teda táto časť. Áno, táto časť je teraz. Vlastne toto uvidíte v štvrtok ráno. Je. No, na obed. Dobre. Takže majte sa. Čau. Excellent. Pánom Bohom.